Pochop to. Milan tú rekreáciu dostal za odmenu. Nemôže povedať, ja ju nechcem. No to sa nedá. Počúvaš ma? Počúvam. Si jej starý otec. No tak, oco, predsa ju nenechám susedom. Prosím ťa. Teraz, keď ma potrebuješ, vieš aj prosiť. Milan to vtedy tak nemyslel. Oboch nás to veľmi mrzí. Vieš, že ju mám rád, ale... Som pre ňu vlastne cudzí človek. Nemáme od seba tak ďaleko, aby ste s ňou aspoň raz za mesiac nemohli prísť. Iba že najprv by ste museli povedať prepáč. Tak sa už nehnevaj, otco. Prosím. Tvoj manžel mi predsa jasne povedal, aby som nezasahoval do Dorkinej výchovy. Nepamätá sa? Čo hovorí? Prečo mlčíš? Ak povie nie, tak to je koniec. Ale otco, v škole s ňou nie sú problémy a to ostatné, to zvládneš ako nič. Nevieš si predstaviť, ako sa na teba teší. Ja k nemu nejdem. Strašne sme sa so zaťom povadili. A keď som mu povedal, čo si myslím, vyhodil ma z bytu. No a keď ti toto urobí zať, a vlastná dcera pritom mlčí. No a vidíš, a teraz ako keby sa nič nebolo stalo. Háču mi decko na krk. Nechaj to a choď voziť zeminu. Ale ve to pochop, to je šanca v zime do Afriky. Teba by Tunis nelákal? No? Ja viem, že čo sa Dorka narodila, nikde sa my spolu neboli, ale aj tak. Nepáči sa mi to. Tak čo? Kedy letíš? Teda vaši ťa parádne okašľali. To ti poviem. A ako si pred nami machrovala, že si dovezieš opičku? Ty si ale sprostá, Milena. Prestaň trucovať, keď si už predsa veľká a rozumná. No tak, dievčatko moje, Dorka, to otvor. Komandovať to vieš, na to si dobrá, áno, na to si dobrá. Ale aby si sama robila to, čo máš, to nie, to nie. Na to už nemáš čas. Ale ja sa tomu nečudujem. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Dušek. Ty sa tuším hádajú deň noc. Ani nepozdravil. Pozor. Ale veď sme ti to vysvetlili, no. Ani na úm nám neprišlo, že nám dajú Tunis. No a tam deti nesmú. Prestaň už konečne plakať. Boli by sme radi, keby si mohla ísť s nami, ale... Keď raz niečo nie je možné, tak... Všetky doklady beriem ja. Dobre. To nám robíš na schvál, alebo čo? Vyvádzaš, ako keby sme ti neviem, ako ublížili.
Ale vy ste mi to slúbili, že pôjdeme spolu. Prestaň. Ale veď ti hovoríme, prečo to nejde, no. Ale sľuby sa majú plniť. Niečo pekné ti privezieme, tak buď rozumná. Milan, asi sme urobili chybu. Počúvaš ma? Nemali sme jej to cestovanie sľubovať. Čo je s tebou? Ty sa so mnou nebude zhovárať? Nie. Prečo? Prekladneš? Neskoro. Deti nemajú takto dlho pozerať telku. Ty sa preca pozeráš? Lebo sme ešte nevečerali. No poď. Celkom som zabudol. Ja totiž obyčajne večer nedávam. Nakrájam trocha salámy a syra. Nechcem. Deti potrebujú mať teplú stravu. Dnes ju mať nebudeš. Tak nič nechcem. To je hlúpe, čo robíš. Mama je tvoja dcéra. Mohol si jej to zakázať. A nehovor mi, že nie. Aby išli? Nemohol. Je dospelá. Aj tak. Mal si jej povedať, že ma tu nechceš. Keby si ma nechcel, mohla som ísť s nimi. Nemohla. Veď by ťa ani zo školy nepustili. Tak mali zostať doma. A to by ti nebolo ľúto? Keď raz majú dieťa, majú sa on starať. A netáraj. Veď sa o teba starajú. Že budeš mesiac bez nich. Všetci len sľubujete, len sa pretvarujete a ubližujete. Ja vás nenávidím. Všetkých vás nenávidím. Vieš čo? Umy sa, vyčisti si zuby a choď spať. Dobrú noc. Thank you.
Vstaň. Vstaň. Tak toto je. No čo sedíš? Keď sa ti neráči po sebe upratať, choď sa obliekať. Pozri, koľko je hodín. Tak švihom, švihom! Už si? Čo je s tebou? Je ti zle a nemôžeš ísť do školy, čo? Zavoláme lekára hneď, alebo ešte počkáme? Možno si sa v noci prejedla, predsa len to bolo kusisko salámy. Nič mi nie je. Neviem, čo si mám obliecť. Čo nemyslíš vážne? Hoci čo? Ale čo? To, čo si mala včera. To nemôžem. Prečo? Lebo je to špinavé. Špinavé. Tak si daj, čo ja viem. Keď bude pršať alebo snežiť, sveter mi nepomôže. Tak si zober dážnik. Dážniky a podobné voloviny sa do školy nenosia. Tak bundu! V nej by som sa potila. Tak si ju rozopneš. Nerozopnem. Keď hovorím, že si ju rozopneš, tak si ju rozopneš, jasné? Nerozopnem, pretože žiadnu bundu nemám. Ako to, že nemáš? Naši mi nedali. No to nič, nechali mi kľúče, zajtra k vám zájdem. Zbytočne. Prečo zbytočne? Je v čistiarni. A teraz čo? Čo ja viem? Ako to, čo ja viem? Kto to má vedieť? No ty. Ja? Povedal si mame, že sa budeš o mňa starať. Tak sa staraj. Počuješ? Otvor! Dnes ide tam, kde bol celú noc. Počuješ? Otvor! A kvôli komu som nebol doma, čo? Kvôli mne teda určite nie. Ty si ma vyhodila! Otvor, nerob círku, zatvoj pred tým chalanom. Ocko. Ahoj, Píko. No nepláč. Pozri, čo som ti priniesol. Zbytočne sa namáhaš. Už som podala o rozvod. Nie, otco, a súd mi ho dá. Keď rozvod, prosím, tak rozvod. Prosím vás, nebáte sa. Mama, otco, nerobte to. Nie, Píko. Píko. Bé. Čo si robila v našom dome, čo? Budem tam teraz bývať. U deda. Musím, lebo... Prečo sa chcú vaši rozviesť? Čo ťa je do toho, čo? Staraj sa o seba. No tak sa neštví. Nikomu nič neprezradím. Aby si vedela, môžeš to rozsúbiť, komu chceš. Nie je to fuk. Aj tak sa to všetci si dozvedia. A sľúbili mi, že sa nerozvedú. To som od nich chcel pod stromček. Aby sa toľko nehádali. Ako sa zaseje, tak sa bude žať. A ešte nebude z obsa slanina. To nemá chuti, ten sa krúti. Dobre. To neskoro chodí, sám sebe škodí. No ja neviem. Zdenka. Ja viem, aká Katka, taká matka. Nie, tak to nie je. Aká matka, taká Katka. Správne.
práci. Česť. Dobré ráno. Dobré ráno. Sadni si. Sadni si. No, tak ako sme sa vyspali? Dobre, však. Ticho. Zatiaľ, kým ty sladko spinkáš, my tu pracujeme. Však. Nechcel by si nám niečo povedať? Prepáčte, prosím, že ja som zaspal. Ticho! Počujete, ticho! On za nič nemôže. Tak čo ste ako šibnutí? Je to jeho frajerka. Aj do školy spolu prišli neskoro. Ticho! A ty odkiaľ vieš, že za to nemôže? Viem to. Pýtam sa ťa, odkiaľ? To je jedno, odkiaľ. Ale vy ste nespravodlivá. A to už prečo? Ja som prišla s ním, on sa musel ospravedlniť, ale ja nie. Rozdiel je v tom, že ty si od začiatku roka prišla neskoro jediný raz. Dnes. A jemu sa to stáva v poslednom čase pravidlom. Preto. Takže nie som až taká nespravodlivá, však. Nie! Chlapci! Chlapci, čo to robíte? Nemáte súdruha profesora. No, čo sa stalo? Ale, nevieš si predstaviť, aké mi tá balá robí od rána prieky. Aj. Najradšej by som... Tak jej daj pár na zadok a dá pokoj. Vyfasovať by mala predovšetkým jej matka. Táto spískala. Že som sa dal uhovoriť. Ale aj tvojou zásluhou. No pozri sa, koľko je hodín. Ja viem. Je tam iste blázinec, čo? To je slabé slovo. Ani si neviete predstaviť, ako sme radi, že ste prišli, pán opravár. S tým rozhlasom sa to už naozaj nedá vydržať. Čo tak hrejú? Tak... Prečo ich nepustíte dnu? Áno. A ako? Doteraz neprišiel vedúci. Ja vám poviem, keby nám nechával kľúče, tak by k niečomu takému to nemohlo dôjsť. A čo si myslíš? Že budem na neho čakať? No to sú strašné podmienky. Už otvoril. Tu som ešte nebola. Akí vtáci. Poďme tadiaľ. No poďte, poďte, tety. Nech sa páči, tadiaľ to je smer prehliadky. Videla si to? Vestibul plný ľudí a tie dve ma začnú spovedať, kde som, prečo idem neskoro, čo si vrajú nás ľudia pomyslia. A to ešte nevie, že nejaký blázo napísal do kníh sťažnosti, že nahromadením čakajúcich vznikla havarijná situácia. No vidíš, potrebujem to. Po toľkých rokoch. Je malá. Neuvedomuje si dôsledky toho, čo robí. Ale uvedomuje. Povedala to jasne, nenávidí ma. A podľa toho koná. Keď chceš vedieť, ja ju obdivujem. Taký štopela vyvedie ťa z rovnováhy. Aha. Ak bude ďalej takto vystrájať, požiadam brata, či by si ju na ten mesiac nezobral k sebe do Žiliny. Chalanie, tepa, poďte sa kúpať. Čo to máš? Chceš bytku? Nehlásite sa. Ahoj, neko. Čo to je? Každý rok chodím do tohoto skleníka a každý rok ma niečím novým prekvapí. To je krása. No,
Fakt? Papagáje roznášajú mor? Určite. Škriekajú ako sprosté. Nie je to tu bol viečo. Prečo to ničíte? Prepáčte, ona nechcela. Ja to dám do poriadku. Pozri sa na červeňovú. Tá je z toho sprostého píka celá preč. Je zaľúbená, no a čo? Do píka? Ty by sa vedela zabuchnúť do píka? Nesieme ju von? Áno. Človeče, ja by som ťa... Piko! Čo doliezaš? Veď som nikomu nič nepovedala. Ani nepoviem. Čestné. Ani si nedostal poznámku do žiackej. Mne môžeš veriť. Ja neklamem. A čo? Keby si chcel, mohli by sme spolu niečo dokázať. My dvaja. Piko! Nechápeš, že sme na tom rovnako? Na teba vaši kašľu a mňa podviedli. Musíme držať spolu. Ale ako? Niečo vymyslíme. Ty nemôžeš ísť domov? Mm-mm. Ani ja. Nedal mi kľúč. A ty ho prečo nemáš? Otec svoj stratil, tak si vzal môj. Sľúbil, že mi ho nechá urobiť, ale... Jasné, myslí ale na seba. Sebci, sebecký, dospelácky. Nedali nám kľúče? Nech, aj tak sa dostaneme do bytu. Čo chceš robiť? Ty ho chceš rozbiť. Určite je na háčik, ako hore. Thank you.
Čo sa tu stalo? Kto to spravil? On za nič nemôže, to ja. Čo sa to tu... V tomto dome sa už nedá žiť. Jediné, čo človek počuje, je rev. A teraz toto. Ale ja pôjdem na Národný výbor. Lebo toto ja už ďalej trpieť nebudem. Prosím vás, pán Rímeš, nemáte náhodou po ruke metlu? Ďakujem, vrátim. Tu máš kľúče ako domov. A keď prídem, si to vybavíme. No poďme. A rukavice. Zapamätaj si. Dobre si zapamätaj. Keď sú tvoji nepriatelia oveľa mocnejší ako ty, potom je každý prostriedok dobrý, ak ho použiješ v mene ukrivdených. Únos by bol asi najúčinnejší. Dobre. Zajtra večer. To vedete. Poď rýchlo k šoférovi. Povedzte svojmu pánovi, že peniaze nechceme. Čo teda chcete? Spravodlivosť. Nič sa vám nestane. A čo so mnou urobíte? Prosím. Prosím. To si ty? Čo chceš? Mám fantastický nápad. Vieš, čo som ti povedala, keď sme išli zo školy? Že musíme držať spolu. Počkaj. No čo je? Prisahaj, že nezradíš. Jasné. Piko, je to hrozne vážne. Ide o všetko. Musíš prisahať na svoju smrť. Ale neblázni. Opakuj po mne. Keď vyzradím čo len slovko, nech umriem strašlivou smrťou. Prisahám. Nech umriem strašlivou smrťou. Prisahám. Tak prisahám. Dobre. A teraz ti poviem, čo urobíme. My dvaja si pripravíme. Thank you.
ja som to fakt neurobil. Čestné. Ako sa to stalo? Čo? Tu ti to napísal. Nehnevajte sa za to okno, ako náhle sa vrátim, zoberiem ho k sklenárovi. Dušek. Ako ho mohol rozbiť? Toto ti on dal? Pšš, oco spí. Čože? Teraz? Len nech sa zobudí! On si tu vylihuje a ja budem drieť ako kvoň. Vstávaj! Mami, vstávaj! Nechaj ho! Nechaj ma! Čo je? Ja neviem, čo je. Pán si príde domov a drichme! To sa nemôže podľa teba ani vystrieť, čo? Nemôžem! Ja som tu doma! Ale čo? Ty si tu doma? Tak sa potom podľa toho aj správaj, nekomanduj, rozumieš? Nekomanduj, napúčuješ, nekomanduj, lebo... Lebo čo? Mami! No len to dopovedz. Dopovedz, čo? Ty ma neprestaň. Prosím. Ozaj mám pre teba duplikát kľúčov od bytu. Chcel som ísť dnes s tebou kupovať... Čo? Bundu. Videl som jednu takú peknú, modernú. A prečo sme nešli? To vieš, sklenári sú až na druhom konci mesta. Ale to nič. Pôjdeme zajtra, dobre? To sú mačky na povale. Aby si vedel, to sa nepatrí. Čo sa nepatrí? Aby si srkal. To môžu iba deti, vieš? Vítaj! Na, zober sa. Díky. Zober sa aj ty. To nejde. Je toto možné? Zober si, Ríšo. Nechcem. Pozri, Piko. Tamto ti ide frajerka. Mal by si ju odprevadiť domov. Chod si s ňou sám, keď sa ti páči. No tak čaute, chalani. A nie, že sa kvôli to pobijete. Turka! Choď odo mňa preč. Ale prečo? Choď odo mňa preč. Teraz sa už nehráme. Čo tu zavadziate? Nikto nás nesmie vidieť spolu. Ty choď prvý, ja tu počkám. Dobre. To s ním, trocha bolesti mi nezaškodí. No, to je ono. Počkaj, trošičko zviažeme. To je nápad. A na pest. Ja ti ukážem. Týchto bastardov by som všetky vystrelal. No čo kňučíš? Tých malých pičov tiež. Čo to robíte? Nechajte toho psa. Počúvaj, soploška. Odpal, lebo ti takú strelím. Nepočuješ? Kecáš. Ty kretenka, chyť ju! Tak ty si si dovolila. Vieš, kto som ja? Puberťák, hlupák, zbabelec! Keď ťa nevychovali doma, ja ťa naučím, čo si môžeš a čo ne. No počkaj, počkaj. Pusti ju. Ty si ale pekný vtáčik. Odviaž toho psa.
skleníky vznikli okolo roku 1660 pri šľachtických a cirkevných sídlach. Slúžili na pestovanie južného ovocia. Až s rozvojom obchodu sa zmenili v 19. storočí na miesta zbierok neobvyklých rastlín. Táto rastlina patrí k vymierajúcim druhom. Ľudia si ju často mýlia s palmou, ale je to cikas. Cikas. Dnes sa nachádza už len v Severnej Austrálii a v Tichomorí. Možno vás bude zaujímať, že tento exemplár je starý približne 250 rokov. Práve priviezli orchidei z Vietnamu. A kde sú? Na stanici. Teraz sa tu sami rozliadnite a zajtra pokračujem. Ahoj. Ahoj. Čo, idete nahori? Prečo? To je pre koho? Náhodou. Náš dedo to zje na večeru. Toto všetko? A čo? Je taká nátura. S tým sa nedá nič robiť. Rýchlo za mnou. Čo robíš? Čo ti šibe? Tí dva sú z nášho domu. Toto nesmú zbadať. Prečo? Lebo budú zasa deda ohovárať, že je pažravý. Hovoril som ti, je to plieseň. No. Toto mám zobrať dolu? Veď som ti to povedal. Dnes ráno. Nehnevajte sa, ale nie. To je ale... Nebuď nervózny. Mám byť z čoho? Vlastne z koho? Prečo vlastne nechceš, aby som si s ňou pohovorila? Zašla by som k tebe a čo ty vieš, možno by to pomohlo. Ale to si predsa musím vyriešiť sám. Takto naštvaný to určite nedokážeš. To si buď istý. Dobrý deň. Dorka! Počuješ? Učím sa. Ideme kúpiť tú bundu. Dobre, idem. Čo si s nimi porobila? Obliekaj sa. A v škole čo? Dostala som jednotku. No vidíš. A z čoho? Z telesnej.
dobrá je. Beriete ju? No. Vyjadri sa. Keby som ju súrne nepotrebovala. Môžete ju namotovať. Dám. Nechá si ju na sebe? Mhm. Počkaj. Je tvoj, nesi ho. A teraz ma dobre počúvaj. Rozhodla si sa, že sa so mnou nebude zhovárať. V poriadku, rešpektujem to. Ale aby si si náhodou nenamýšľala, že si ťa tou bundou chcem kúpiť, môžeš si ju odpracovať. Odpracovať? No, správa sa ku mne ako k cudziemu. A ktorý cudzí človek ti kúpi bundu len tak? No dobre, ale... Takže je to spravodlivé, nie? A čo by som podľa teba mala robiť? No, umývať riad a utierať prach. Platí. Uzaj, nechcela by si zajtra po vyučovaní prísť za mnou do skleníka? Keď si bola malá, chodievala si tá rada. To bolo. Už nemáš rada kvetiny? Mám. Tak čo sa zmenilo? Všetko. A už to nechaj. Dobre? Dobre. Dobrý večer. Dobrý večer. Počuješ? Už zase sa hádajú. Dorka, nepatrí sa počúvať za dverami. Poď! Piko plače. Počuješ? Neblázni. To preca nemôžu. Tak im povedz. Zakáž im to. Ako? Do toho sa im pliesť nemôžem. Si starý. Ty môžeš. Mama hovorila, že ťa ľudia musia poslúchať. U mňa v práci, hej. Ale tu v dome? Tak ty nechceš. Ty to tak necháš. Tak, aby si vedel. Si rovnaký ako oni. Prestaň vykrikovať a ťahaj domov. A rád sa upokojiť, lebo... Len si choď. Choď. Zdržiavať ťa nebudem. A prečo by si ma zdržiavala, prosím ťa? Chceš sa predsa rozviesť. Tak čo ťa je do mňa, ha? Ja ti poviem čo. Nie som na to zvedavý. Ty ma už nezaujímaš. A tie tvoje hlúpe reči už vôbec nie. Ako to so mnou hovoríš? Čo si to vlastne dovoluješ? Tak, ako si zaslúžiš. Mi dala tašku.
Dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že vyrušujeme tak neskoro, ale chceli sme vás poprosiť, či by sme si nemohli od vás zatelefonovať. Ale samozrejme, prosím. Ďakujem. Tak ja to prosím. Ďakujem. Ďakujeme. Predstavte si, Piko sa nám stratil. Hľadali sme ho všade, v dome, u kamarátov. A ten list, pozrite sa. Musíme zavolať na bezpečnosť. Zoznam je tam dolu. Ďakujem. Vášho syna sme uniesli. Ak sa neprestanete stále vadiť, syna neuvidíte. Únoscovia. Ja viem. Zdá sa to byť smiešné, ale chlapec naozaj zmizol. Aj u vás je to hluché. Nemá v dome ešte niekto telefón? Nie. Som si istý, že ich tu nájdeme. A čo teraz? Čo? Musíme ísť na bezpečnosť. Svetozárovi Picklerovi naposledy oblečenou v modrých texaskách, hnedom pulovri a v hnedej vetrovke. A 10-ročnej Dorke Červeňovej oblečenej do pavohnedých manchesterových nohavíc modrej vetrovky, ktorí dnes vo večerných hodinách odišli z domu. Dôvod ich odchodu a cieľ ich úteku nie je známy. Pozornosť zamerajte najmä na železničnú autobusovú stanicu a prostriedky hromadnej dopravy. Kam ideš? Idem ho hľadať. Dobre. Choď, Janko, budem vás čakať.
Keby ste vedeli, čo všetko ste narobili. No, poďme. Neboj sa, Piko. Dedo teraz pôjde s tebou a vašim všetko vysvetlí. Fakt? Však, dedo.